A o ekonomických detailoch záverov Európskeho samitu sa teraz pozhováram s analytikom Jurajom Karpišom z Ines. Vítajte. Dobrý večer, prajem. Za jedno zo zásadných rozhodnutí samitu sa považuje verdikt, že kapitál zo záchranných mechanizmov, ktorých bude aj Slovensko, bude môcť prúdiť priamo na záchranu bank, teda nepôjde cez krajiny, ale priamo do bank. Ako to hodnotíte? Tak treba povedať, že zatiaľ sa jedná iba o prísľub. Najprv sa má zostrojiť ten spoločný dohľad nad Európskym bankovým systémom, má to prebrať Európska centrálna banka a následne má dôjsť k uvoľneniu zdrojov z Európskeho stabilizačného mechanizmu priamo na rekapitalizáciu bank, bez toho, že by tie zdroje najprv museli tiecť do tých jednotlivých štátov. Podľa môjho názoru sa jedná o zásadný krok naozaj smerom k dlhovej únii. A treba si totiž povedať, že tá banková únia je nástroj na prerozdelenie tých strát, ktoré už v súčasnosti existujú v tých jednotlivých členských bankových systémoch. A keď to prirovnám k Slovensku, na Slovensku sme v roku 2001 zachraňovali slovenské banky, ktoré mali tiež obrovské problémy. Prebehla tam určitá reštrukturalizácia, avšak náklady tej reštrukturalizácie niesli Slováci. Ak by existoval v roku 2001 takýto podobný fond, mohli by sme požiadať o požičku z takéhoto fondu a za jeho pomoci by sme teda dosiahli to, že tie náklady by niesli všetci obyvateľia Európskej menovej únie. Čiže hodnotíte to ako nástroj alebo rozhodnutie pozitívne v konečnom dôsledku? Hodnotím to negatívne, keďže podľa môjho názoru za chybné rozhodnutia tých bank mohol lokálny regulátor, či väčšinou štátna centrálna banka a zároveň súkromný sektor, teda lokálne banky. A preto tie náklady by podľa môjho názoru mali zostávať v tých jednotlivých krajinách. Čiže aj keby tam bolo Slovensko na strane tých, ktorí si chcú požičať, by ste to... Slovensko bolo v takom prípade a pred 10 rokmi sme zaplatili za to 10% slovenského HDP s tým, že mali sme aj my 20% nezamestnanosť. Čiže sme si prešli sami touto krízou. Ono, prečo si myslím, že by mali zostávať tie straty tam, kde vznikli? Pretože takýmto spôsobom de facto strašne sa zniží kvalita tých pohľadávok Európskeho stabilizačného mechanizmu. Kým doteraz, ak my ako akcionári tohto záchranného mechanizmu sme mali pohľadávku voči konkrétnemu štátu, ktorá má o mnoho vyššiu kvalitu, po novom bude mať pohľadávku len voči nejakej konkrétnej súkromnej inštitúcii a je preto možné predpokladať, že vysoká pravdepodobnosť, že tie garancie budú musieť byť použité a že Slováci za to zaplatia z verejných financií za tieto záchrany bank v ostatných krajinách, ktoré sú zároveň bohužiaľ výrazne bohatšie ako my, čiže to je pomerne veľký náklad pre slovenské obyvateľstvo. Keď sa na to pozrieme na tú slovenskú úroveň, finančné trhy reagovali na toto rozhodnutie pozitívne a v podstate predovšetkým finančné trhy v podstate momentálne aj určujú ten ďalší vývoj dlhovej krízy. Povedať. Prečo teda reagovali pozitívne? Finančné trhy sú zamerané veľmi krátkodobo. Určite by politici nemali robiť to, čo im diktujú finančné trhy. Politici by mali sa zaujímať o strednodobé a dlhodobé riešenia. Finančné trhy zareagovali pozitívne preto, lebo takéto riešenie znamená opätovne kupovanie času. To je fráza, ktorú počúvame od začiatku krízy. Tým, že rozdelíme tie straty na viaceré krajiny, môžeme čerpať aj rezervy v tých ostatných krajinách, ale musíme povedať, že Európsky stabilizačný mechanizmus nie je nástroj, ani banková únia nie je nástroj na riešenie krízy. Riešenie krízy vyžaduje radikálne škrty vo verejných financiách, reštrukturalizáciu dlhov a reštrukturalizáciu finančného sektora. To sa však ale nevylučuje. Nemecko práve na takýchto krokoch stále trvá a naozaj ich podmienilo aj pre súhlas s takýmto krokom. Napríklad týždenník Economist označil rozhodnutie umožniť bankám čerpať kapitál zo záchranných mechanizmov za prvý krok von z blúdneho kruhu, keď sa navzájom dusili slabé štáty a slabé banky. Naozaj sa to nevylučuje. Naozaj nemožno vylúčiť, že politici budú robiť radikálne kroky napriek tomu, že majú možnosť požiadať o pomoc z Európskeho stabilizačného mechanizmu. Avšak obávam sa, že to tak nebude, lebo existencia toho Európskeho stabilizačného mechanizmu zrazu ponúka tým politikom v jednotlivých členských krajinách aj inú možnosť, ako trestať vlastných voličov. A kam to vedie, myslím, že za pár mesiacov ilustruje Slovinsko. Slovenský premiér už otvorene hovorí o tom, že ak v parlamente neprejdú nejaké úsporné opatrenia, pravdepodobne požiadajú o pomoc z eurovalu. A to pekne ilustruje tú možnosť znovu, ktorú vytvoril ten euroval pre politikov, ktorú často využívajú a budú využívať v budúcnosti. Problém je, že tie zdroje eurovalu nie sú nekonečné a nie každý si teda bude môcť nakoniec požičať peniaze z eurovalu. V čom vy vidíte pre Slovensko výhody a nevýhody bankovej únie? Ako sa začína črtať? Stručne vás poprosím, základné výhody a nevýhody? Základné nevýhody sú to, že zase si kupujeme čas a neriešime podstatu problému. S tým, že teda bude mať to dopad na verejné financie Slovenska, keďže tam budú aj naše peniaze sa používať na reštrukturalizujúcu bank, ja neviem, vo Francúzsku, Španielsku a v iných krajinách.
A tie výhody sú krátkodobé a naozaj to vedie k tomu, že tie trhy sa ako keby upokoja. Uvidíme, koľko to bude trvať, či to budú týždne alebo mesiace. Áno, európske lídry v mnohých týchto témach len naznačili ďalší vývoj. Uvidíme, aké budú konkrétne detaily ich veľkých plánov. Zatiaľ vám ďakujem za rozhovor. Dovidenia. Máte zač. Dovidenia. Posledné komentáre pred letnou pauzou sú za nami. Užite si ešte dnešný večer aj celý víkend.